Ja som úplne prekvapená, že Bratislava sa nezapojila do tohto projektu, je mi to ľúto a myslím si, že keby šlo o samotných občanov, ktorí by dostali takúto možnosť a keby sa urobilo, ja neviem, nejaké referendum alebo niečo také, tak určite väčšina, drvivá väčšina Bratislavčanov by sa do tohto projektu zapojila. Vďaka svojej práci ste chodili po celom Slovensku, poznáte takmer každý región, každý kútik na Slovensku už. Máte pocit, že teda tá filozofia toho nákupu tých najmä potravín slovenských sa mení aj u tých ľudí? No, tieto prieskumy, ktoré sme dnes videli, o tom svedčia a mám pocit naozaj, že keď ma pred 5 alebo 4 rokmi pani Tauchmanová oslovila, tak aj pre mňa to bolo a taká vec, že som si to predtým neuvedomovala. Takže tak, ako postupne ja mením možno svoje nákupné správanie, myslím si, že sa to dostáva do podvedomia iných ľudí týmito rôznymi projektmi. A čo je dôležité, my vlastne od začiatku sme pracovali s deťmi, chodili sme po školách, vysvetľovali sme im také tie základné, veľmi elementárne ekonomické veci. A mám pocit, že všetko treba začínať od detí. Čiže keď tie deti idú do obchodu s rodičmi, povedia, mama, kúp mi radšej slovenskú čokoládu, alebo ja neviem, slovenský jogurt, tak ideme dobrou cestou, že vlastne v tých deťoch nejak prirodzene to ostane a možno toto správanie spotrebiteľské budú aplikovať, keď už budú starší a potom na svojich vlastných deťoch. Že to je veľmi dôležité, sme sa presvedčili aj v tom bonmote, pretože sme si všimli, že každé dieťa, ktoré bolo oblečené v nejakom relaxačnom tričku, bolo s anglickým nápisom. To znamená, že asi je to aj z tohto pohľadu veľmi dôležité vrátiť sa aj k tej slovenskej hrdosti. Jasné. Aj keď myslím si, že to je otázka módy, že množstvo tričiek, ktoré majú anglické nápisy, možno boli vyrobené aj na Slovensku, takže to by ma až tak netrápilo. Skôr možno ten vnútorný pocit tej hrdosti na tú krajinu a to je niečo, na čo môžu pracovať učitelia, ale na čo môžeme pracovať my všetci, či už ako rodičia so svojimi deťmi, alebo potom médiá prostredníctvom ich možností zase.